vás u dalšího videa z Minecraftu. Ja viem, že to už bolo, už je to tu, po mesiaci späť, ďalší diel z Minecraftu. Ale myslím, ten minulý mesiac som dosť netočil Minecraft. Keď sa vám bude páčiť tento diel z Minecraftu, tak dajte like, zmeral som check, aby som dostal like, odberal som check, aby som to stiahol 100 odberateľov, ale aj miliónov odberateľov v spoločnosti. Ideme na to. Môžeme ísť na to. Dúfam, že sa vám bude páčiť toto video z Minecraftu. Dúfam, že sa vám bude tak páčiť, že budete chcieť ďalší diel z Minecraftu alebo z animácie. Presne tak. Už mám na kanále 2 animácie a 13 dielov z Minecraftu. Dajte like, uberám som check. Tak, prosím, načítaj sa! Prosím, načítaj sa. Dúfam, že sa vám bude páčiť tento diel z Minecraftu. Z hry Minecraft. Dúfam, že sa vám bude páčiť tento diel z hry Minecraft. Z tejto hry Minecraft. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Tak. Musím si s touto povedať, že som dlho netočil Minecraft. A teraz to bude ďalší diel z Minecraftu. Presne tak, teraz to bude ďalší diel z tejto hry Minecraft. Tak. Už by som mohol natočiť aj Roblox, ale nechce sa mi. Strácať sa čas s tým Robloxom. Nechce sa mi skutočne strácať čas s tým Robloxovým contentom. Tak. Už som v škole. Tu je jedna len. Ahojte spolužiaci. Ahoj Lukáš, jak sa máš? Ja určite budem sedieť niekde tu. Tak. Som zjedol. Tak, super, tak, dúfam, že sa vám bude páčiť tento diel z Minecraftu. Som sa najedol, tak, čo si také môžem ešte dať, poprosím jablčko, tak poprosím jablčko. Idem si pre to jablčko. Kde to jablčko? Kde? Tu je jablčko. Tak, super, viete sem. Tak, keď sa vám páčil tento diel z Minecraftu, tak dajte like, odberal som check a uvidíme sa u ďalšieho videa a ahoj.